Vyššie dane, odvody či zmrazené 13. dôchodky. Od januára nás čaká najtvrdšie šetrenie v našej histórii. Vláda spúšťa už tretí šetriaci balík. Tibor Gašpar zo Smeru dnes avizoval, že koalícia sa bude musieť vysporiadať s ďalšou časťou konsolidácie. Podľa expertov to najviac pocítia pracujúci rodičia s deťmi, ktorí môžu prísť aj o 1000 ročne. Viktor Serebriakov zhrnul, na čo sa treba pripraviť. Necelé 3 miliardy eur. Taký je cieľ budúcoročnej konsolidácie, pričom vláda sľubuje, že nebude iba vyberať, ale škrtať aj na vlastných výdavkoch. Uvidieť to môžete už na najbližšej výplatnej páske. Hore pôjdu napríklad zdravotné odvody. Toto 1% znamená u priemerného Slováka minus 15 eur každý mesiac. Živnostníkom sa navyše zvyšujú aj minimálne sociálne odvody. Vláda škrtá aj voľné dni. Po dni ústavy padol tentoraz aj Deň boja za slobodu a v roku 2026 pôjdeme do práce aj počas sviatkov 8. mája a 15. septembra. Stovky miliónov eur majú priniesť aj ďalšie opatrenia. Zmrazenie 13. dôchodkov, vyššia daň na potraviny s vysokým obsahom cukru a skrátené odvodové prázdniny pre živnostníkov. Ľudí sme sa pýtali, ako sa pripravujú na ďalšie šetrenie a či po 2 konsolidáciách ešte majú kde šetriť. Zase sa všetko začne zdražovať, ale nie je to dobre, pretože má to veľký dopad hlavne na rodiny s deťmi a hlavne na napríklad dôchodcov. A skáďal pošetríme, keď nemáme toľko dôchodku, jak máme mať? Čo vy povíte na to? To keď bolo dôchodok, keby sme toľko brali, koľko bere parlament. Áno, to je, ale tak nie. Nie som v tej situácii, že musím pozerať nejako do peňaženky, hej. Ale keby som nebol tam, kde som, takú prácu, jak mám teraz, tak neviem si to ani predstaviť. Najviac zaplatia rodiny živnostníkov a najmenej seniori. Pozeráte sa na niekoľko modelových situácií podľa prepočtu expertov z Rady pre rozpočtovú zodpovednosť. Zatiaľ čo podiel seniora na 3. konsolidačnom balíku sa pohybuje v desiatkách eur, v prípade bezdetného jednotlivca to už bude 3-krát viac. Najviac to však zabolí pracujúcich rodičov s 2 deťmi, kde sa tá strata šplhá takmer k 1000. Ekonómovia pritom upozorňujú, že doterajšie škrty nestačia a ochota ľudí splácať dlhy politikov nie je nekonečná. My upozorňujeme na riziko konsolidačnej únavy. To znamená, že to obyvateľstvo nemusí byť ochotné napríklad mať 10-ročné obdobie, kedy treba konsolidovať, uťahovať opasky. Vidíme to v niektorých iných krajinách, napríklad často spomínam o Francúzsku, že obyvateľstvo už nebude veriť tomu, že vláda dokáže ozdraviť verejné financie, keďže pripravuje balíčky a vidia, že tie deficity sa výrazne nezlepšujú.